Takže Riane fučí. No nezapomnite dať odber a like. No fúka strašne, že ma odfotne ako Michael Jackson Herzog. Tak ak vyjavate tu, kde máte teraz zvuk, tak nezapomnite dať odber a like. Lebo toto je brutál. Takže radšej pôjdem troška sem, lebo na tom, ak ma nebliskne toto blesk, inak som v šoku. Takže nezabudnite dať odber a like pri ďalšie videá, toto som nenatočil Bixie, ale na budúci šel natočím, tak zatiaľ